Počkaj, keď prezvúkala. Tam to dáš. Do nie, čakaj, to To ja neviem. Tu meký chalani. Ja čakám len na neho. Ja však tu mám ďalší mobil, že daj to sem. Ja ti to podržím. Môžeme zasať. Nemáš nič. A tam je to ešte... Nie, však to sú dieru. Však ti vieš, toto tam vyklčoval som ti to. Ja som to tam vyklčoval, ja nevidím najmenší problém, prečo by to... A nemohol ísť tady. No my sa zabijú, ale ticho. Kúko, ja mám toto biele. Ideš? Dávaj, poď. Však ja idem. No, dávaj. Poď tebe, jak to skočíš, tak Ty idem. vole. Naraz bežte, nie? Ty. Dávaj teraz. Poď. No, ježiš, želeň, že A jaká pásky. ale ľudí je posera. Ľudí je posera. Pohoď. Viem, pozdravím. Pohoď, aj šipkou som to mohol. A jaký ja to skotím, ako vyskočíš? Tak naraz teraz. Diváci ešte nevedia, že Žilinčík nemá taký výskok. No poď. Ja som to tak urobil, a čo, iba som sa škrtil. Posera. Joj, že to zabije! Pozri, aké to je široké, na to, že to dopíči, aké to je široké. Ty koľko. Neviem, ale mne chýba tá noha. Ja skočím aj do tej čačiny. Ideš? Toľo sa chodí s krčáhom po vodu, dokým na ihliči nepristane. No dávaj! Teraz